nič nemazlomené? Nič. To asi preto, že je taký vycvičený. Aj. Vycvičený na čo? Na zrážku s autom? Ale mal otras mozgu a rozbitú hlavu. No, hlavne, že žije. Hovorili ste s ním? Spal. Ale doktorka hovorila, že bude OK. Mal ofačovanú hlavu. Krišo, musíme Sergeja pomstiť. Pomstiť? Hej, veď zrazil ho bratislavský fízel. To nebola náhoda. No, nie. Sergej mu vbehol pod kolesa, takže to asi bola náhoda, nie? Jedine, že by chcel spáchať samovraždu. Ale prečo bol Šimon v lese presne vtedy, keď Seržo? Pretože je to hraničiar a trávi v lese väčšinu času, nie? No. Dobre, keď chcete, choď za ním, zbite ho alebo niečo. Ale ja mám dnes svadbu. Tak ale bude to len rýchlo. Nie, nejdem. Kam nejdeš? Čo? Chalani idú za Sergejom do nemocnice a chceli sa ma opýtať, či pôjdem s nimi. Teraz, pár hodín pred svadbou? Presne, to isté som im povedal, takže pozdravte Sergeja a že ho zajtra prídem pozrieť, dobre? Bežte. A nemeškajte na sobáš. Ty, Krišo, a rozmýšľal si nad tým, že teraz, keď je Sergej v tom špitáli, že nemáš hlavného svedka? Kurník, to fakt. Počkaj, povie chalano. Čo, nie, im nie, to ja radšej budem hosťom nalievať sám. Krišo, neblázni. Ty si ženík, nemáš čas, máš kopec iných povinností. Toho svedka vezmem na seba ja. Čo, si istý? Včera si tu ešte chytal ladvinové záchvaty. Ale však budem iba nalievať, nemusím piť. A to sa dá?